Dobrý deň, moje meno je Michal Gazdík a chcel by som predstaviť našu firmu, čomu sa venujeme. Takže venujeme sa tvorbe web stránok a optimalizácii SEO pre vyhľadávač Google. A teda chcel by som predstaviť, ako vám vieme pomôcť. Môžeme vidieť firmu Valmes Electro. Vytvárali sme im web, ktorý sme v podstate vytvorili, aby získavali viacej zákazníkov, alebo teda aby sa zvýšilo povedomie o tejto firme. A čo sme v tomto webe urobili, bola SEO optimalizácia, to znamená, že sme optimalizovali na kľúčové slova, ktoré potrebovali, to znamená elektroinstalácia a fotovoltaika. V priebehu niekoľkých mesiacov sa nám podarilo tieto podstránky, ktoré sme vytvorili, elektroinstalácia a fotovoltaika, dostať na prvé strany. Čiže keď si človek zadá elektroinstalácia Valmes, tak môžeme vidieť, že taktiež sa im zobrazí hneď ich Google profil. Tomu sa taktiež venujeme, optimalizácii Google profilov. No a teda môžeme vidieť ich hlavná stránka, ktorá je optimalizovaná pre tie slová, je na prvej strane a taktiež môžeme vidieť, že podstránka elektroinstalácie je už na prvej strane. To isté platí pre fotovoltaiku Valmes. Keď si na to klikneme, môžeme vidieť, že sa nám tu zobrazila mapka. V tejto mape je Valmes Electro už na prvej pozícii. A keď ideme nižšie, môžeme vidieť Valmes Electro, hlavná stránka je na prvej strane a taktiež fotovoltaika podstránka je na prvej strane. Čiže v podstate pomocou našich skúseností a praktík, ktoré robíme na týchto weboch našim klientom, teda im pomáhame dostať sa na prvú stranu, tým pádom získať nových klientov, nové zákazky a tým pádom generovať zisk. Čiže ak by ste mali záujem, taktiež vám vieme pomôcť. Aktuálne máme akciu, alebo teda ponúkame klientom optimalizáciu základnú Google profilu tohto tu zadarmo. Čiže ak by ste mali záujem, neváhajte nás kontaktovať a radi si s vami zavoláme a preberieme, ako vám vieme pomôcť. Ďakujem veľmi pekne za váš čas.